Krásny deň, milí priatelia. Vypočujte si horoskopy na obdobie od 29. septembra do 5. októbra. Toto je afirmácia na tieto dni. S pokojom v srdci púšťam staré a vítam to, čo prichádza. Barani, láska a vzťahy. Niektoré citové záležitosti sa dostanú na svetlo. To, čo bolo dlhšie potláčané, sa teraz vypovie konečne. Práca, kariéra, financie. Zdanlivé spomalenie je iba ilúzia. V pozadí sa niečo dôležité formuje. Zdravotný stav. Dajte si premasírovať chrbát. Bíci, láska a vzťahy. Potrebujete cítiť istotu, ale v týchto dňoch sa vám jej dostáva menej. Skúste sa upokojiť. Vnútorná stabilita je základ. Práca, kariéra, financie. Prichádza zmena rytmu. Staré činnosti sa uzatvárajú, nové ešte neprišli. Zúžitkujte tento čas na oddych alebo inventúru. Zdravotný stav. Vhodné sú očistné rituály. Blíženci, láska a vzťahy. Ste zvedavým, ale zároveň nepokojným človekom. Partner môže mať pocit, že ste hlavou inde. Skúste sa ukotviť v prítomnosti. Práca, kariéra, financie. V oblasti zamestnania je čas na nápady. Prídu však len vtedy, ak si doprajete ticho a priestor. Zdravotný stav, objavia sa migrény. Raci, láska a vzťahy. Citlivé dni môžu priniesť spomienky na staré zranenia. Nepotláčajte smútok, cez slzy sa očistíte najlepšie. Práca, kariéra, financie. Pracovne sa pohybujete v zvlnenom rytme. Niečo ide hladko, niečo zas viazne. Zdravotný stav, slabšie môžu byť dolné končatiny. Levy, láska a vzťahy. Váš ohnivý duch môže naraziť na múr. Partner si žiada viac pokoja a bezpečia. Práca, kariéra, financie. Kreatívna energia je vysoká, ale potrebujete ju nasmerovať. Plánujte, vizualizujte a nevrhajte sa do všetkého bez premyslenia. Zdravotný stav, citlivé môžu byť oči. Panny, láska a vzťahy. Nadmerná kritickosť môže pokaziť pekné chvíle. Partner alebo rodina nechcú analýzu, túžia po blízkosti. Práca, kariéra, financie. Tento týždeň môžete zažiariť, hlavne ak vystúpite z tieňa. Zdravotný stav. Objaviť sa môžu respiračné ťažkosti. Váhy, láska a vzťahy. Ste viac v ilúziách ako v realite. Neidealizujte si situácie ani ľudí. Precitnutie bude boľavé. Práca, kariéra, financie. Môžete dostať ponuku, ktorá vás prekvapí. Dávajte však pozor na detaily. Zdravotný stav. Pokožka je zrkadlom vašich emócií. Škorpióni, láska a vzťahy. Intenzívne emócie vás môžu zahnať do úlity. Partner nie je váš nepriateľ. Prestaňte si to myslieť. Práca, kariéra, financie. Sila transformácie je vo vás. Ak niečo nefunguje, teraz je čas to ukončiť a otvoriť sa niečomu novému. Zdravotný stav. Oslabený môže byť spánok. Strelci, láska a vzťahy. Túžite po slobode, ale nie je nutné hneď utekať. Možno vám len chýba viac priestoru. Vysvetlite to partnerovi s citom. Práca, kariéra, financie. V práci sa rysuje niečo veľmi zaujímavé, chopte sa toho bez oscilácie. Zdravotný stav. Štrajkovať môžu kolená alebo bedrá. Kozorožci, láska a vzťahy. Ľudia navôkol vám nastavujú zrkadlo. V podstate ukazujú to, kým ste. Práca, kariéra, financie. Stabilita sa črtá, ale len za predpokladu, že si ju zaslúžite svojou vytrvalosťou. Zdravotný stav, pozor na chrbticu a pohybový aparát. Vodnári, láska a vzťahy. Ste vo fáze uvažovania. Potrebujete si utriediť city. Partner by mohol cítiť neistotu, ak mu nič nepoviete. Práca, kariéra, financie. Tento týždeň nekonajte rutínne. Skúste nové techniky alebo metódy. Zdravotný stav, citlivý môže byť nervový systém. Ryby, láska a vzťahy. Ste veľmi vnímaví alebo vnímavá a preto aj zraniteľný alebo zraniteľná. Ak vás niečo zasiahne, danú emóciu si nenechávajte vo vnútornom prostredí dlhý čas. Práca, kariéra, financie. Intuícia vás povedie, máte ju silnú. Vďaka nej viete sitovať ľudí. Zdravotný stav, pite viac vody. Posilnite svoje osobné svetlo. Buďte sebavedomejšou bytosťou, ktorá si váži vlastné ja. Staňte sa človekom, ktorý je automaticky chránený pred okolitým zlom. Odbíjajte jedovaté šípy, vypudzujte zo svojej zóny biovampírov. Zároveň buďte v nepretržitom kontakte so svojou dušou, načúvajúc jej potrebám a požiadavkám. Toto všetko vám poskytne výnimočný náramok pozostávajúci z cédrového dreva, hematitu a citrínovej guľôčky.
Šperk môže pozitívne pôsobiť aj na myseľ a psychiku. Dodáva ľahkosť, láme strachy a obavy, cibrí radosť zo života. Tonizuje tráviace mechanizmy, lymfatický systém, imunitu a krv. Náramok objednávajte ihneď na telefónnom čísle 02 49 403 033 pre Slovenskú republiku a 255 711 855 pre Českú republiku.